Akokoľvek sa budeš o politiku zaujímať, svet sa nezmení. Nie tak, ako by si chcel. Politika bola chaotická, skorumpovaná a problémová celé stáročia a nezmení sa to ani teraz. Nemôžeš to opraviť, ale môžeš opraviť seba. Čas a energia, ktorú venuješ politike, by si mohol venovať budovaniu života, aký chceš. Namiesto hádok s cudzými ľuďmi online by sa mohol učiť nové veci. Namiesto sledovania správ by si mohol trénovať. Namiesto stresovania sa kvôli výsledkom volieb by si mohol pracovať na svojom biznise. A mohol by som takto pokračovať ešte dlho. To je rozdiel medzi víťazmi a porazenými. Víťazi sa sústredia na to, čo môžu ovládať, čiže svoje návyky, svoju mentalitu, svoje činy, a porazení sa sústredia na veci, ktoré ovládať nemôžu, ako je politika. A nakoniec najlepšia vec, ktorú môžeš urobiť, je vybudovať sa na muža, ktorý sa nepotrebuje spoliehať na vládu, systém ani nikoho iného. To je skutočná sloboda.